Mám čas? Koľko potrebuješ? Je to kratunke. Nech sa ti páči. Blondína, treba budeš hrať blondínu, hej? Ja blondína vždy som tu, doletí do kasína v Monaku, vystúpi z lietadla, ide hneď do kasína, zoberie 100 eur, zmení ich na tie žetóny a všetko vsadí na 27, číslo 27. Roztočí prvýkrát krupier, je tam 27, vyhrá 2, druhýkrát 27, vyhrá. A takto vyhráva asi 30 krát, až vyhrá pol toho kasína a dojde za ňou šéf kasína a vraví, prosím vás, stačilo, to už máte veľa peňazí. Prezrate nám, aké je to tajomstvo s tou 27-čkou? No, stále dá ono 27-čku, no. Ako to robíte, že to takto funguje? No to tak, ja keď som priletela som tu do Monáka, tu do vás, nie? A až 7. taxík ma zobral. Do kasína. Predstavte si, toto ma ubytovali na 7. poschodí. A mi dali izbu číslo 7, hej, a preto... A kde tam je, prosím vás, 27? No jak? Však 3x7, 27, nie? Takže 3x7, 27, marži! Ale na konci dňa je víťazno. Ale v kasíne to vychádza. Jak, tak...